Tu je, ja to nazývam pre ľudí, ktorí si myslia, že regulácia nás zachráni v budúcnosti, tak tu mám taký príklad pre nich. V Amerike bola taká inštitúcia, ktorá sa volala Office of Federal Housing Enterprise Oversight, ktorá mala jedinú úlohu, a to bola kontrola práve týchto dvoch pološtátnych inštitúcií. To je kontrola, aby podnikali zodpovedne, aby sa nedostali do problémov. Mali $65 miliónový rozpočet na rok, bolo tam 200 zamestnancov. Napriek tomu neprišlo od nich jediné varovanie o tom, že také niečo by sa malo stať. Avšak potom, ako sa to stalo, tak vydali 350 stranovú správu, ktorá popisovala, čo všetko sa stalo zle. Takže pre tých, kto si myslia, že regulácia je schopná niečomu takémuto predísť, tak to je príklad vašu. Poprosím ďalej. Teraz sme sa dostali k tomu hlavnému, podľa môjho názoru, dôvodu, a to je monetárna politika centrálnej banky, americkej centrálnej banky. Kde sa stala chyba? Podľa mňa sa stala chyba v roku... Poprosím ďalej. Podľa mňa sa stala chyba po roku 2000. Tento graf znázorňuje vlastne základnú úrokovú mieru určovanú americkou centrálnou bankou. Ako vidíte, okolo roku 2000 bola tá úroková miera nad 5%. Čo sa však stalo? V Amerike praskla iná bublina technologických akcií a zároveň sa ekonomika začala dostávať do recesie. Tá recesia je znázornená tým sivým stĺpčekom. Ako reagovala americká centrálna banka? Americká centrálna banka sa snažila vytvoriť zdanie prosperity vlastnými peniazmi a preto znížila základnú úrokovú sadzbu postupne až na 1%. De facto úroková sadzba bola pod 1,75% až 33 mesiacov. To znamená extrémne lacné peniaze. Vlastne ani nie lacné. Oni, vďaka tomu, že tá inflácia počas toho obdobia bola určite vyššia ako 2%, tak americká centrálna banka vám de facto platila za to, že vy ste si od nej brali peniaze. A to je práve tá príčina za tým, že prečo bolo toľko peňazí v obehu, prečo tí hypotekárni brokery sa predbiehali v tom, že kto poskytne viac ľuďom hypotéku bez toho, že by skúmali schopnosť splácať ľudí túto hypotéku. Čiže ono to naozaj fungovalo. Táto stratégia americkej centrálnej banky naozaj fungovala, keďže tých 7 rokov vlastne vytvorila pomocou tých vlastných peňazí ilúziu, že všetko funguje. Ľudia vás potrebovali, lebo si mysleli, že sú bohatší. Stavebný priemysel fungoval, finančný sektor profitoval veľmi výrazne. Čiže všetkým sa zdalo, že naozaj to ten Alan Greenspan spravil dobre. Však takýto vývoj nie je možný udržať dlhodobo. Ak by Alan Greenspan pokračoval na tej 1% úrokovej sadzbe ďalej, tak hrozí riziko hyperinflácie. Tomu sa snažil zabrániť a preto postupne začal zvyšovať tú úrokovú sadzbu. Každý 4 rokov 0,25% bodu. Až práve v roku 2006 to už ten realitný trh neuniesol a práve tu došlo k prasknutí. Poprosím ďalej. Toto je zložitý graf, poprosím ďalej. Čo robí Fed v súčasnosti? Fed sa snaží reagovať na vzniknutú situáciu. Samozrejme, tí predstaviteľ Bernanke a Paulson je americký minister financií, dlhodobo ignorovali tú bublinu a hovorili, že tá bublina tam neexistuje, že to je zdravý vývoj. Keď už však sa nedalo ignorovať tú bublinu, a to bolo konkrétne koncom leta 2007, keď začali krachovať tie prvé inštitúcie, začal byť nedostatok likvidity na tých finančných trhoch, tak reagovali tak, ako reagujú centrálne banky, začali znižovať úroky. Však nepomáhalo, prišiel krach Bear Stearns v marci 2008, a vtedy sa Fed rozhodol, že je čas pre radikálnejšie kroky a tie sú také, že začal požičiavať rôznym inštitúciám, ktorým predtým Fed nikdy nepožičiaval, začal liať do systému o mnoho viac peňazí, čiže všetko opatrenia, ktoré mali dať nové peniaze do systému a zabezpečiť ten zázrak, ktorý sa stal v roku 2001. Ono to však nefungovalo. Prečo to nefungovalo? Hlavným dôvodom bolo to, že tie banky už prestali fungovať. Že predtým ten zázrak bol možné vykonať práve preto, že Fed dal peniaze bankám a banky ich namultiplikovali a požičali do systému. Dnes však tie banky si už navzájom nedôverovali a nepožičovali si navzájom. Čiže čím viac dával Fed peniazy bankám, tie banky mali síce viac peniazy, ale už ich ale nepožičiavali, lebo si kryli vlastný chrbát. Poprosím ďalej. Tá expanzívna monetárna politika je ilustrovaná týmto grafom, je to vývoj v roku 1986, čiže pomerne dlhé dátové obdobie a toto je monetárna báza, čiže to je
základné peniaze, ktorými sa vlastne nafúkuje ponuka peňazí v systéme. A vidíte, že za posledný mesiac došlo k jej zväčšeniu skoro tak, ako za posledných 10 rokov. Čiže Fed naozaj tými tlačiarniami robí, čo môže. Avšak, poprosím ďalej, tu vidíme, že to moc nefunguje. Toto je graf vlastne vkladov komerčných bank u Fedu. Čo nám ukazuje ten graf? Ukazuje, že napriek tomu, že tie komerčné banky dostávajú od Fedu tie nové peniaze, tak ich nedávajú ďalej do toho systému, ale dávajú ich na účty späť do Fedu. Čiže tie peniaze ako keby sa zasekli. Ako ten multiplikačný efekt v ekonomike nefunguje a preto sa zatiaľ Fedu ten zázrak nepodarilo robiť. Prosím ďalej. Avšak za posledné dní dochádza už k takému odmrazeniu tie opatrenia ako záchrana tých inštitúcií, štátne garancie na tie jednotlivé úvery začínajú mať efekt, čo ilustruje úroková sadzba na dolarovom finančnom trhu, ktorá vidíme, že počas tých problémov vystúpala postupne až na 4,6% a v posledných dňoch sa vrátila na úroveň spred krachu Lehman Brothers, čo znamená, že tie peniaze začali znova tiecť v tej ekonomike a vlastne tá politika Fedu začína mať úspechy, začínajú si banky znova dôverovať a znova tie peniaze fungujú. Poprosím ďalej. Druhým pilierom vlastne tej politiky v boji proti tej kríze boli opatrenia ako schvaľovaný plán záchrany. Možno ste o tom počuli, je to tých 700 miliard. Najprv chceli za to nakupovať práve tie aktíva, tie hypotekárne cenné papiere. Neskôr, keď vlastne tesne potom, ako schválili ten plán, tak vlastne kapitálový trh úplne sa prepadol o 15%. Na základe čoho zmenili ten plán na to, že už nebudú nakupovať aktíva, ale budú priamo liať peniaze do bank. To všetko ilustruje, že tí politici tiež príliš nevedia, že čo sa teraz deje a čo majú robiť. Avšak tých opatrenia, to, že lejú verejné zdroje, že znárodňujú straty tých súkromných agentov na trhu, tak tým vyvolávajú ďalšie budúce problémy, ktorých riešenie však bude o mnoho náročnejšie. Poprosím ďalej. To je len ilustrácia toho, čo som vravel, že vlastne keď kongres schválil ten plán, tak ten trh to neocenil moc pozitívne a prepadol sa o 15%. Poprosím ďalej. Celý ten plán pripomína tento obrázok. Tie problémy má celá ekonomika, vďaka tomu, že sa spomalila spotreba. Napriek tomu tá pozornosť politikov sa sústredí na tie krachujúce banky a pripomína to tento obrázok, že tie zdroje, tá voda z toho systému sa používa na hasenie jednej banky napriek tomu, že horí celá ekonomika. Tie zdroje, tá voda bude nakoniec chýbať v iných častiach ekonomiky, ktoré s tým celým problémom nemali nič dočinenia, neprofitovali na tom a napriek tomu sú zachraňované. Poprosím ďalej. Tu už len takých pár súhrnných výrokov, takých hodnotení toho prístupu vlastne americkej vlády a americkej centrálnej banky. Je to naozaj taká socializácia strát, že kapitalizmus funguje, kým ceny rastú, a keď ceny nerastú, začnú klesať, tak vstupuje na trh vláda, ktorá z verejných financií uhrádza straty tých jednotlivých aktérov. Prečo to nie je dobré? Z dlhodobého hľadiska to nie je dobré, pretože vyvolávate práve riziko toho morálneho hazardu, že tí hráči na trhu sa budú spoliehať na to, že aj na budúce príde vláda, ktorá ich zachráni, a budú podnikať rizikovejšie operácie, ako by podnikali, keby im hrozilo, že tú stratu budú musieť hradiť sami. Práve tá strata je jedinou ozajstnou reguláciou v kapitalizme. Jedinou ozajstnou a fungujúcou dlhodobou reguláciou v kapitalizme. Tu sú len nejaké ilustrácie ohľadom objemu tých prostriedkov. Ja by som pozornosť upriamil na ten pravý graf. Tu Goldman Sachs nedávno pritieklo 10 miliard z toho záchranného balíčka a zároveň Goldman Sachs zverejnil, že za rok 2008 dá odmeny, ktoré sú zhodou náhod presne vo výške tých financií, ktorým pritekli vlastne z toho záchranného balíčka. Toto presne ilustruje ten zhubný vplyv politikov v tomto procese. Ak by naozaj bol kapitalizmus na americkom finančnom trhu, tak takéto niečo nie je možné. Tak nie je možné, že finanční manažeri, ktorí stáli za celými tými problémami, dostanú v roku, keď krachuje ich inštitúcia, odmeny vo výške 10 miliard dolárov. Poprosím ďalej.